Zdravím ťa, to je Maroš Autoprojektu, dáme to zaraz.eu a mám pre teba jednu veľmi zaujímavú otázku. Vieš, ako sponzorovať a kontaktovať tvojich záujemcov, ak pôsobíš v sieťovom marketingu alebo v nejakej MLM firme alebo v nejakej spoločnosti, kde získavaš kontakty, máš tieto kontakty hlavne mailové a ďalej chceš týchto záujemcov kontaktovať a nevieš presne ako, nevieš ako urobiť to, aby ľudia čítali tvoje mailové správy, aby klikali na tvoje odkazy v týchto správach. A ak si začiatočník a nevieš ako na to, mám pre teba 4 začiatočnícke chyby pri posielaní správ tvojim záujemcom. Poďme na to hneď. Prvá chyba. Nepošleš mu vôbec nič okamžite. Hneď ako ti ľudia zanechajú alebo zájemci nejakú e-mailový kontakt, tak je dôležité, aby si niečo poslal. Prečo? Pretože žijeme v spoločnosti, kde každý deň je milión a milión nových správ, milión a milión nových udalostí a ľudia na teba zabudnú, ak im okamžite nepošleš jednu správu, aspoň jednu správu hneď po tom, čo ti zanechajú tvoj odkaz, aby si ich upozornil na to, že urobili dobrú vec. To, že zanechali tvoju správu, spôsobilo to, že ty ich teraz budeš kontaktovať a v podstate ako keby im hneď oznámiš, že áno, funguje to a mám ťa, zachytil som tvoju správu a budem ťa ďalej kontaktovať a posielať ti zaujímavé informácie. Informácie, ktoré ťa zaujímajú. A to je hneď, prechádzam k druhému bodu, to je dôležité, pošleš mu niečo, čo ho zaujme. To znamená, ak ti niekto zanechá nejakú super e-mailovú správu, ak ti niekto zanechá svoj e-mailový kontakt, tak ty mu potom pošleš nejakú informáciu a veľmi dôležité, aby si mu poslal informáciu, samozrejme, OK, vyšlo to, mám tvoj e-mail a tak ďalej, ale je veľmi dobré, aby som povedal, radil by som ti, aby som mu poslal nejakú zaujímavú informáciu, niečo, čo ho poteší. To znamená, pravdepodobne reagoval na nejakú tvoju ponuku. Ty si mu pravdepodobne ponúkal nejakú informáciu, možno nejakú stiahnutie si nejaké príručky, alebo pozrieť si nejaké video a práve tú príručku, to video by si mu mal samozrejme poslať, plus možno ešte niečo naviac. Takže je veľmi dôležité, aby si mu dal presne to, čo si mu sľúbil, že mu dáš. Pretože pravdepodobne ti nechal e-mailový kontakt ako výmenu za nejakú informáciu, ktorú si mu sľúbil. Na tvojich stránkach, na tvojom blogu, to je jedno. V istom momente prestaneš kontaktovať. To je veľmi veľká chyba, pretože ľudia nie sú pripravení na to, aby ťa sledovali hneď, alebo aby si pozreli tvoje video hneď v tom momente, alebo aby kúpili niečo, ak im chceš niečo predať. Ľudia až časom, potom čo ťa spoznajú tvoj štýl, možno tvoju prezentáciu, možno tvoju osobnosť a tak ďalej, budú pripravení na to, aby naozaj sa presvedčili, že ty si práve ten človek, ktorý im pomôže vyriešiť ten ich problém, ktorý majú, a potom budú pripravení na to, aby s tebou spolupracovali, možno v tej forme, že ich dostaneš do týmu. Takže veľmi dôležité, aby si nikdy neprestali ich kontaktovať. A posledná vec pre začiatočníkov, teda chyba, posielaš nudné správy. Samozrejme ľudia v súčasnej dobe, ľudia sú na Facebooku, ľudia sú na YouTube a strašne radi. Ja sám sa rád pozerám zaujímavé video, vtipné videá a tak ďalej a často sa prichytím, no často nie, ale prichytím sa občas, keď potrebujem zrelaxovať, že pozerám nejaké zábavné video a tak ďalej. A ak teda chceš byť zaujímavý pre ľudí, tak musíš posielať zaujímavé veci a viac o tom, ako byť zaujímavý, ako posielať správy, ktoré ľudia čítajú, ako sa prezentovať tak, aby si bol pre ľudí zaujímavý, aby si im posielal správy, ktoré ľudia čítajú, hlavne aby si im posielal e-maily, ktoré ľudia vôbec čítajú, aby na nich klikli, prečítali si, aby klikali na odkazy a možno aj nejaké veci, ktorých sa vyvarovať, keď posielaš svoje mailové správy. O tom všetkom budem viac rozprávať na mojom webinári, ktorý pripravujem už túto sobotu 19.3.2016. Neviem, kedy pozráš toto video, ale každopádne 19.3.2016 o 18.00 v sobotu budem prezentovať. Bude to webinár o tom, ako posielať správy, aké správy posielať, ako sponzorovať a zaujať svojich záujemcov cez posielanie e-mailových správ. Takže link je pod týmto videom, tam je blog, dostane sa na blog, kde o tom píšem viacej o týchto 4 bodov a tam je aj niekoľko linkov, odkazov práve na tento webinár, na ktorý sa môžeš prihlásiť. Ak teda pozeráš toto video už po tomto webinári, čo sa pravdepodobne stane, teda určite sa to stane, že to video ostane na YouTube, tak takisto môžeš ísť na tento blog, klikni na ňo a zanechaj mi tam svoju e-mailovú adresu a ti pošlem potom PDF-ko z tejto prezentácie, môžeš si stiahnuť, aby si presne vedel, aké správy posielať a ako sponzorovať a zaujať svojich záujemcov práve cez posielanie e-mailových správ, pretože ak pôsobíš v sieťovom marketingu a online,
tak je to by som povedal, nástroj číslo 1, ako byť veľmi úspešný v sieťovom marketingu online. Toľko odo mňa zatiaľ, takže klikni na link pod týmto videom a prečítaj si blog o týchto veciach a samozrejme zúčastni sa prezentácie a ak teda už je po dátume 19.3.2016, stiahni si PDF-ko, kde ti ponúkam samozrejme celý návod, ako sa vyvarovať týchto chýb a ako byť úspešný v tom, aby tvoji zájomcovia kontaktovali teba a nie ty ich. Samozrejme, ty ich budeš kontaktovať svojimi e-mailovými správami, ale oni potom samozrejme budú klikať na tvoje odkazy, budú čítať tvoje správy a samozrejme ty budeš budovať ako keby svoju značku v rámci tvojho podnikania. Toľko zatiaľ odo mňa, nech sa ti darí všetkom, čo robí. Klikni na link pod týmto videom a stiahni si PDF-ko, alebo sa zúčastni webinára. To je Maroš Fér, autoprojektu Dáme to teraz.eu. Čau, čau.